večer. Vitajte pri prehľade dnešných správ z Handoutu a s hentým tam. Dnes bol veľmi zaujímavý deň. Dnes sme mali na obed večeru. Vy už ste si Lukáš, ako jete. Katka, ukáž, aspoň správ sa, že ako ješ. Pozrite, či držím vodu. Už budeme v správach. Dávej, rýchlo, jeď. Ja nechcem. A na stôl si môžem sadnúť? Čo? Uspej sa! Chcete? Si tiež sadnem asi na zem. Poďte do stolu. Jo. Ale lyžičku si necháte, batánie potom odnesiete. Lyžičku si necháte. Tata, veľmi, ale ja som sa triala, však on veľmi hodnúci, on to muchu nevádí. Ja som chcela. Môžem stať do polievky? Ja som chcela. Keď mi stopneš do polievky. Zasunuto, posunutý reportér sa opäť odsunul alebo prisunul a tentokrát nám pripravil rozhovor s otcom aj Rasťom. Zdravím vás, milí makrinkáči a makrinkáčky. Opäť z vysunutého pracoviska sa vám naživo hlási Gejza Dusík. A dnes tu máme pripravený rozhovor s otcom Rasťom, ale nejak mešká, takže ešte ho trošku čakáme, som tu sám, ale o chvíľu už by mal doraziť, dúfam, že príde. Takže neviem ešte, kde je, ale... To je kto? Chlapci, to je kto? Haló? Kto? Milé deti, toto je duch Gusto. Neublížiš mi? Dobre, ja budem ďalej, dobre. Takže už keď si k nám nečakane prišiel, spravíme s tebou rozhovor, môže byť? Dobre, asi hej. Takže, milé deti, keď už pozeráme na toho ducha Gusta naživo, poprvýkrát sa nám zjavil, vyzeráš veľmi zaujímavo, asi sa dlho už si sa nestrihal, to nevadí, ale môžem sa opýtať, ako dlho už žiješ na tomto Mníchovskom potoku? Zajímavé. Už je tu dosť dlho. A môžem sa opýtať, vlastne včera, ne? Môžem sa opýtať, vlastne včera dostávali tajné úlohy od teba, naši milí makrinkáči, ale nie každý uhádol tú správnu odpoveď. Chceš s tým niečo urobiť? Aha, dobre. Takže, a kedy asi? Dobre, takže milé deti, buďte pripravení. Duch Gusto vám ešte dá jednu možnosť. Ešte sa ťa opýtam, prečo si nás tak strašil v noci? Takže to si nebol ty? Aha, takže to bol Dalibor z Bardejovských kúpeľ. Viete určite, ktorý Dalibor? Presne tak, tak to nebol náš duch Gusto je dobrák.
Vidíš? A my sme mysleli, že si to ty. Dobre, milé deti. Tak ďakujem duchovi Gustovi za rozhovor. Zase zmizol. Dobre. Tak prepájam naspäť do štúdia s pozdravom. Gejza Dusík. Majte sa. Aj vy máte niekedy pocit, že vás práca v kuchyni unavuje. Cítite sa niekedy vyčerpaní, nervózni, zdeptaní, deprimovaní a úplne na dne. Úplne vás rozumiem. A presne preto vám prinášame nový podávač do kuchyne. Stojí iba 60 minút na hodinu. Neuľutujete. Každý z nás si v živote povedal otázku, čo v budúcnosti? Prečo? Kedy? Ako? S kým? A čo? Zaujíma vás budúcnosť seba, budúcnosť kamaráta, budúcnosť svojho zdravia, šťastia, peňazí? Tu tieto otázky vám odpovie Mesopašterák. Vítam vás v dnešní poradni o pexesi. Mnoho listov od vás dostali, jak môžete vidieť. A všade píšete, či bude tábor na druhý rok. Sám neznám, vám tak pravdu povistý, list dáme bokom. Mám tu pexeso, nebudu robiť reklamu. Počkajte, nebudu robiť reklamu, nie. A teper si vyveštíme priamo z pexesa, či bude na druhý rok tábor. Dám si jeden rád pexesa, vidíte, že pokladám ich. No, že ste nevarili, ich zamýšľam radšej, bo ešte mi povíte, že jo, víš, toto mal toto. Zamýšľame. Mám zamýšľané. Rozkladám, hej, že ste videli. Fúro rozkladám v jedním riadi a s písmenkami gumy, že by videl, že Slovenská poisťovňa, keď si posmotrite. Toto je videl, dám nabik. Ideme zas. Rozkladám. Počet môže byť ľubovoľný. Sám neznám, jak mám byť pravdu povistý. No. Väčšina začína tak, že začína sa zo štredku do boka. Bo všetko tak ide zo štredku do boka. Našeliem si sovu. Nie sme všetko tak múdre, jak sova, čo si ide na konári, to je pravda. Ale snažíme sa ako ľuďom, ako aj gyťom všetkom variť, že ako môžeme múdrejšie. Hej, dám nabík. Zase idú zo štredku. Vidíte, kengúra. Že vraj nás budú dvosielať v Austrálii, neverím tomu. Ideme ďalej. Vidíte, musíme byť mača, musíme byť hravé. Bo bez hravosti to nejde. No fakt nejde bez hravosti. Idú zás boka. Vidíte, jelenča. Alebo serna, čo to je, posмотрите. Ono tak bíhať po lisi, horí dolu, jak my včera. Alebo tak, jak toto ostatné z tábora, čo bíhajú a strašili gyti. Hej. Ďalšie. Ráno vás budíme s kurkami, to je pravda, budíme vás tako kohút za krikát, ideme, s kurkami budíme všetko. Várili sme, že budeme budiť milšie, no nebude sa budiť milšie. Ďalšie, bocan. Neznám, čo donese, jakú novinku na druhý rok, čo nám donese, ale máte príty bocan. Ten tábor, že nestíháme až na ďalší. A zas, vidíte? Dva sa stritli. Musíme ešte raz bíhať po lisi. To, jak duch Gusto hovoril, musíme bíhať po lisi, bo vidíte, jelenča a serna bíhať po lisi v noči, deň, je mu jedno koli. Posledne, toto všetko závisí. Toto tiger. To rýchlo preletí jak tiger. Rik sa nenazda, to bude ďalší tábor. Takže tak, nechcú variť ako dopredu, daj jej, ale mám byť poslední, ale nebude poslední. Poslední už je 20 rokov.
účastník nočnej hry si myslí, že stáť o polnoci uprostred lesa prináša pre našich čatárov radosť, uspokojenie a oddych. My vám však prinesieme zábery, ktoré vystihujú realitu tohto všetkého. Zajím tvrdý postoj, ako dúfam, že ja to budú párky. Ale horčičku ku ním. Alberto. Mamo. Už ma nestrašte. Alberto. A teraz krátka reklama nášho operátora, ktorý zoperuje všetko, čo počuje. Viete, čo je výhodnejšie ako volanie so sestrou Alžbetou po polnoci? Opýtame sa na to trpaslíka s pupkom. Trpaslík mlčí, takže nič nie je výhodnejšie ako volanie so sestrou Alžbetou po polnoci. No skús. Vieš, čo robí blondínka na púšti? Neviem, čo robí? No predsa vysáva. Jasne, vysáva! Super vtip. Vítam vás Wendelin Plnka pri dnešných športových správach. Dnes naši účastníci mali veľmi ťažký a náročný športový deň. Pri poobedňajších aktivitách museli plniť rôzne úkoly z pevnosti boja. Poďme sa pozrieť, ako sa im to darilo. Dobre, choď bližšie trošku, kýkaj, iba kýkaj. Tak, dobre. A rozkaz pomalej. No trošku rýchlejšie. Tak, teraz lej. Lej, pomalej. Neolípajte sa. Len lej. Dobre, pekne, len lej. Lej, ešte. Lej. Dobre. Počkaj. Dobre. A som myslela, že budem ísť do viaca. Ešte. Dobre.
Poďte. Dávaj. Poď. Rýchlo. Tak daj. Ja to budem tu držať tak. Naše správy vám prinášame už veľmi dlhú dobu a určite si každý z vás položil otázku, ako tí reportéri fungujú, čo robia, nerobia v zákulisí, čo by mohli, nemali alebo museli robiť. My vám prinesieme krátku reportáž o tom, čo vlastne robíme, nerobíme, menej robíme, spôsobujeme, nespôsobujeme, alebo v krátkosti náš reportér Gejza vám povie viac. Čaute milí machrinkáči, určite vás zaujíma, ako to vyzerá v štábe MTV. Poďme sa na to pozrieť. Ako môžeme vidieť, sú tu scenáristi, dramaturgia a iné naše kolegovia. Máme našu moderátorku. Už sa pilne pripravujem. Pripravujem sa na vysielanie. Neviem, ktoré pekse sa patrí, ktorá para ku ktorej, ale nejak to vyrieším do priamého prenosu. To je scenár, aby ste tu mám vedeli. akože nejakého, nejaké zviera, neviem čo je to, ale... Je to srna? Srna. Jeleň? Toto je bocian asi. No neviem. Dobre. To poriešim. Dobre, už ma nezaujímaš. Poďme ďalej. A tu je, vážené deti a milé deti a milé neviem kto, toto je naša stylistka a chadernička Maňa. Pozrite sa na ňu, určite je vám známa. Ona pôsobila tiež v Makrinke pred 3 rokmi a tak ďalej, a tak ďalej. A viete čo je zaujímavé? Že stále to používa na Makrinke spreje. Minule biolit, teraz lak. Inak Maňa, ako... Ďakujem. Toto som nechcel. Inak Maťa, ako sa cítiš? Maňa, pardon. Fú. Inak Maňa, ako zvládaš takú dôležitú a náročnú úlohu? Nastajlovať a pripraviť našich skvelých moderátorov na takúto show MTV Správy. Je to veľmi náročné, ako vidíte, každý jeden vlas musí mať svoje miesto, ale ten skutočný výsledok uvidíte až večer. Áno, takže budeme celí netrpezliví a v očakávaní. Dobre. A ešte keď sa môžem opýtať, ako ti dlho trvá takéto perfektné nastajlovanie? Tak toto tu trvá aj niekedy 2 hodiny. 2 hodiny. Vidíte, deti? Je to naozaj umelecké dielo, naozaj. Naozaj. Vidíte, deti, koľko práce a úsilia nás, animátorov a vedúcich a členov štábu stojí, aby sme vám pripravili tie najlepšie správy, aké môžu byť na Makrinka TV. Teším. Možno, že sa dočkáte aj dňa otvorených dverí, neviem, uvidíme. Majte sa. Milí diváci, je tu koniec dnešných správ. Od dreveného putíka sa s vami lúči Trevor Stojič a... Striebornica Puškárová. Čaute. No, počný het, nevadí. Ale ja som Milan Žabka a vítam vás pri prehľade dnešného počasia. Dnes bolo veľmi mokro, ako sa hovorí, medardová kvapka, zo sprchy nám kvapka. A teraz vážne, dnes tu bolo naozaj mokro a účastníci nášho tábora sa pomočili. Poďte si nabrať vodu! Poďte, poďte, nechajte čistá.
Díky. Môžem? Nabrať vodu. Skojko. Oliver.